Koničkujem za peniaze. Za každých 10 koničkov pridám euro do banku v Prize Money 3x3 Superlige. Deň 10, kedy chceme dostať florbal na vrchol. Koľko mi bude chyba do 30, toľko musím spraviť klikov. Vyber si svoju dream line vo florbale. Mišo, hoci koho? No hej. Aj svet, hej? Áno, áno. Beneš, Langer, Havlas, Nemeček. A to už som povedal, ne? 4. No, a kto je piaty? Ja? Tak? Tak to asi nebude dreamline, nevadí. Však ale veď moja, nie? Dudovič alebo Pažák? Dudovič. Beneš alebo Forman? Gól. Tak dnes sme pridali túto sumu do Prize Money. Dal si dnes viac koničkov ako ja? Napíš do komentu, koľko si dal dnes ty, napíš aj svoj rekord a poďme sa spolu zlepšovať. A odmena pre teba? Na to, co ako koničkuješ, označ 3x3 florbal vo videu, challengeuj spolu so mnou, najlepších prezdieľame a najoriginálnejšie video odmeníme práve podľa toho, koľko na ňom dáš koničkov. Zajtra ťa čakám znovu a pozri aj ďalšie dni, ako sa mi darilo.